To je ono. Poď, poď. Pošleme Lejle. Ešte. To je ono. Keď volá, čo robíš, padne ty. To nemáš zaplatiť. A naspäť rýchlo. Poď a naspäť. Otoč sa, otoč, už tu máš prekáž. Tuto by si padol. Musíš ísť tam, kde je plastik. Noží. Daj sem. No poď naspäť, Fifo. Daj sem, daj mi malinu. Poď ešte posledný krát, poď. Za čo ťa nedajú tieto nožničky? Ja ti uvoľný. Poď, poď, Fifo. No choď. Vieš čo, až máš krílu. To je ono. Príď mala. Výborne. Tam som si myslel, jedný som dal takto a vravíš.